utvoríme očistec a odkláňame naftu. Chápeš, Kidová už išla henta, už každý je dosratý, otázka, kedy pôjdu baby z daňových úradov a podobne pičovi. Vieš, už sa to vymklo, už to není, že a ženy ne, a majetky ne. Prečo Suchová nemá zaistený majetok, Pavel? Chápeš? Ja samozrejme, že proti Suchovovi nepôjdem, ani on nepôjde, rozumiem, ale bijem každú jednu parcelu. To je isté proti Makovi. To isté. Imrece, oni sa úplne odklonili od naftárov, úplne naftár. Prečo? A toto bol aj účel Hutovej. A prečo sa tam Zemáčik do toho zajebal, to ja ti neviem povedať. Vieš? Preto som sa smial, keď niekto povedal, že pára a tak ďalej. Ja som aj nevedel, že ja mi nenapadla Dominika a tak ďalej, niekde že takúto kokotinu zrobí. Tvoríme očistec a odkláňame naftu. Chápeš, keď ty nafta i u mňa povedali, pán doktor, ste super, ste výborní, ostaneme v kontakte, ale na teraz ho nepotrebujeme, je to dohodnuté, až po Hegera ideme ďalej. Dostali sme zelenú, vieš. Rokovalo sa chvíľu, že odkúpia naše čerpačky a dostali sme zelenú, ide sa ďalej, je to až po Hegera. A teraz som, vieš, niekde sedel do piče a hovorím, nie, tak čo na neba kúka a tak ďalej, Koko, staršia páni, pozerá, ty koko 5 minút na mňa, vieš, byla žena.